Žiadna neslušnosť nie je progresívcom cudzia. Naši spoluobčania, vyznávajúci bezhodnotovú amorálnu progresívnu ideológiu, majú nového hrdinu. Stal sa ním 19-ročný študent, ktorý odmietol prijať ruku, ktorú mu na znak úcty pri odovzdaní ocenenia za výsledok v matematickej olympiáde podal prezident Slovenskej republiky. Chrabrý junák tak urobil označkovaný ukrajinskou vlajočkou na hrudi, aby sme si ho nijak nemohli pomýliť. A aby toho z predvedenia nevyzretej neslušnosti nebolo málo, vysvetlil ďalej, že to iba preto, že prezident je podvodník a klamár. No proste, lebo povedal. On, junák. Mládenec sa okamžite stal hitom zvyšku neslušnej časti spoločnosti. Denníku N poskytol rozsiahly rozhovor, kde obsiahlo vysvetľuje svoje filozofické postuláty stojace za vlastným problematickým správaním a ktoré tento ideologický denník samozrejme nekriticky preberá bez akéhokoľvek odsúdenia. Skôr presne naopak. Spýtuje sa ho, či to chcelo odvahu a podobne. Ako slovenský vlastenec malokorčokovského typu uvádza, že je absolútne otvorene proukrajinský človek. A návšteva masového vraha a vodcu teroristického štátu nám len robí hanbu a nemá pre nás žiaden ekonomický dosah. Vraj satirické, v skutočnosti však úzko selektívne šikanózne stránky ho vyzdvihujú do výšin, aby neslušnosť znova raz postavili na piedestál aj pre ostatnú neslušnú masu, ktorá tento výjav extaticky prežíva, podobne ako druhú bitku o Kursk vedenú fašistickými banderovcami už druhýkrát za posledných 80 rokov. Mimo toho, že podobná neslušnosť a jej odorovanie znova raz najlepšie vystihuje a hovorí sama za seba, za túto amorálnu časť spoločnosti, je na 19-ročnom mládencovi zaujímavý ešte jeden fakt. Na začiatku roku 2014, teda v čase, kedy došlo k protiústavnému prevratu na Ukrajine, kedy zažíva pred našimi vlastnými očami v priamom prenose vysielanom cez internet upálili do tla 50 vlastných ukrajinských spoluobčanov v Odese, v čase, keď niekoľko nasledovných rokov ukrajinská vláda delostrelectvom a leteckými náletmi zbombardovala 700 škôl, čo je počet, ktorý za 3 roky najväčšej vojny od druhej svetovej doteraz márne nevedia dostihnúť ani len tí krvilační teroristickí Rusi, a genocídne zabíjala v tisícoch vlastné ženy, deti, starčekov a starenky na Donbase, mal tento matematický génius presne 8 rôčkov. A pred domom práve dovyprevádzal káčera na šnúročke. Keď popri tom neochvejne monitoroval dianie na Ukrajine. Dnes nás však už všetkých sebavedome schová do svojej 19-ročnej kalkulačky. Progresívna, bezhodnotová, amorálna výchova insta mládeže je však zacielená práve na takýchto mladých ľudí a zatiaľ ešte stále prináša ovocie. Pravdu povediac, nemá to však veľmi náročné. Tieto deti obvykle nevedia nielenže pozdraviť, ale ani len odzdraviť. V električke neuvoľnia miesto starčekom a už to bož, že by pomohli nejakej mamičke pri nastupovaní s kočíkom. Na sieťach sú to však sami tolerantní vegánčekovia, veľkolepo bojujúci za práva zvierat, ekológiu alebo čokoľvek deviantné. Pred 35 rokmi takto dokonale obláznili štrngajúcu ulicu, ktorá nepočúvala na rady starších, že z nás urobia otrokov vo vlastnej zemi. Oni totiž nepotrebujú počúvať nikoho. Stačí, že si myslia, že vďaka manipulátorom zameraným práve na nich objavili včera všetok rozum sveta. V skutočnosti ich však ako vždy pripravujú iba na XT Majdan, ktorému svojou hlúposťou znova raz poslúžia.
To, že je prerastené dieťa neslušné, je jedna vec. To, že je amorálna dobrá časť našej spoločnosti, je vec druhá.